A ešte vám bola čo dám? Áno. No počkaj. Máš toto. Máš Poď. to. Mám tam veľa. Máš veľa. Veľa, veľa. A to pre koho je? A kto bude mať 3 roky? Čo? Ja mám už 4. Ty máš 4. Len oni budú mať teraz. Takže ja vám to dám. Čo je toto? Hodinky. A ešte čo to je? Toto. Čo to je? Hodinky. To sa dá vyberať. To je čo? To vám potom ukážem, čo to je, dobre? To sa budeme hrať. Áno? No. To je taká skladačka toto. No. Skladačka. No to s maminkou musíme vyberať spolu. Dobre? Toto ukážte. No, choď maminke ukázať, čo to je. Jedno, druhé. Čo to je? No, choď ukázať maminke. Budeme skladať. Takto skladať to máme. No. Potom nevyberá, dobre? A Sárinka čo má? Tak, Žaňka, Sári. Domino. Keď idem to ukázať maminky. No a ty to donies. To je ukázať a donies to naspäť. No, to je domino. Tak ukáž maminke jedno. Ešte toto maminke ukáž. No, choď ukázať. Vráť sa naspäť potom. To je magnet. Dáme na chladničku, to si zoberme domov. Sári, No, Lindi. pozri sa na jak má. Aha, ešte tu mám. Aha. Bola čo ti ukážem. Pozri sa, to sa takto robí. Jedno mi daj. Jedno mi daj, toto, princeznú. A ukážem ti. Pozri sa. Aha, pozri sa. Aha, pozri, pozri. Ja už to tu drží. Dobre to je? Áno. Pekné? No môžeš dať sem. Všetky princezny. No, tak, nádhera. No, a ďalej čo tu máme? Počkaj. Počkaj, prekvapenie. No to môžeš zobrať? No môžeš, daj ešte. Tu mám prekvapenie. Kto chce prekvapenie? My. Jedno prekvapenie. Druhé prekvapenie. Choď ukázať maminke. Ďakujem aj ďakujete. No jasné. Prosím. Ježiš, náramot, Mickey Mouse. Daj. Pozri. A ty tu máš aj skáčičku. Daj. Tak, áno. No, ešte tam máš volačo? Čo tam ešte Janka má? Tebe? Áno. Ďakujem. Pozri, čo tam je. Prosím. Tak nahlas. Aha, to máte také sponky všelijaké. Veľa, veľa, že? Ukážky Sári. Už to nemáme nejako držať, čo? No poď ukáž.
Linduška. To je človeče, hento. To je človeče? Aha, krtkové. To som chcela kúpiť. To si zober potom do Londýna. To som chcela kúpiť. Ale to je tam taká kocka pre malé deti. Áno, to sa budeme hrať potom. No, sa potom ti to vysvetlím, jak sa to hrá. No, potom spolu budeme sa hrať, dobre? Človeče. Maminka chcela kúpiť aj. No dobre, No, poď, ďakujem. môže byť. Ja ešte keď bola čo nájdem, tak ja vám donesiem, dobre? No, pekne. Áno. No, choď dať pusinku, Janke, ďakujem. Sarika, daj. No aj to môžeš Janke si zobrať. Áno. To si môžeš zobrať, áno. No, Janke, Už nemám, už som veľa. No, super. Babi, Zas máte čo robiť. už nemám. No. Co má? Je pekná. A tu si jej zoberieš do Londýna? Nezoberieš si ju? Neviem, jak letadlo odnese. Má tenisky. Adidas. Úžasné. Nádhera. Si tam pekná, iba. Sviečky, dám tam Tu sú sviečky. Dobre, dáme tam sviečky. Môžeme sa dať sviečky? Kde dám sviečky? Do očí. Kde ich dám? Tuto? Na hlavu. Do pupka iná. No ale počúvaj, Jari, ja by som ten stôl chcel mať otočený jak gauč. Prosím ťa. A aby oni boli tam, lebo takto sa nedá. Počkajte, no však všetkých zavolám, nie? Áno, ale otoč ten stôl tedy už takto pozdĺž toho. Tak? Áno, áno. Aby som ja tu mal veľa priestoru. Nemáme zapalovač, dobrá, čo? A ty vieš, že potrebujeme zapalovač? Ja vám ho donesem. No, tak donies ten zapil. Idú sem. No, požičala. Babka požičala. No, dobre. Už aká kameruje, tak... A peknú maminka spravila, ďakujem. Tortu peknú piekla. No neviem, či si dobre zapalovač donesol. Môžeš vrátiť. Donesem na žia.
plačeš? Nikol. Čo? Peťko, trošinku na bok. Nie, zastrem. Nemusíš, to je pohodne. Ježiš, nekedy som si poril. Krpec mi tam zase zavadá. Dočka, že nie, ešte budeme spievať. No ešte raz teda. Nie, nefúkni. Nefúkaj, lebo ja to Ešte nechci nefúkaj. ani odfočiť. Daj Až balóny. keď ti poviem, dobre? A nech ide z druhej strany, lebo Vlado nevidí akorát do No ináč to je pravda. Ja sa Ja snažím však uhýbať Peťkovi všelijako. povedz. Peťko, poď sem a niekde tam tá Deti, druhá pustite nevie, tam, to je. nech sú obidve vedľa No seba. chod tam. Tam. No chod tam okolo, chod Takto. svedlo. Lindušky. A ty sa, Linduška, postav tuto pri tortu. Linduška, tuto sa postav. Budete fúkať do sviečky. Ivana, babka. Nie. No, ešte za chvíľočku. Nie, najprv budeme spievať, dobre? Jej, čo to tam spievni? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Prince Sarah Linda. Happy birthday to you. Yeah! A spoknú teraz. Spoknite obidve. Jej, super, ešte. Mami, a ja? Darinka, a četni. No to bola krása. Super. Jari, a zapál mi to ešte raz. To spievala Parádu už pre tak, mňa. tak. Počkaj, ja mám dobrý zapalovač. Nie to je tým? No, Áno. čak, nech Lebo tam je. mala si problém nejaký. To dáva problém. Košeláky horí. Jej, počkaj, ešte nefúkni, potom ti poviem, dobre? Už bezpečne. Nefúkajte. Nedýchajte. Jej, a sa postav tam pri Lindušku. No ešte sa postav. Ešte raz duo. Postav sa pri Happy Lindušku. birthday to you. No, postav sa, Postav sa. Sani. Tak. Tak. Ešte zaspievame, ešte raz. Babo do bude. Super. A ešte. Aj Sarinka zaspieva. Bude to you. Môj Marinka. A ešte. Vene. Ešte, no. Sarinka, pomôž jej. No. Na hlas. Ešte Sarinka zaspievaj. Už bol zvuknutý? No už môžeš byť zvuknutý. Fúkni, odpustí. Dobre, ešte. Ale toto bolo krásne. To bolo Toto som chcel dosiahnuť, preto som hovoril, že zhasne. Perfektne. Krásne. Blesky zabije tú atmosféru. Toto je krásne. Radši ty si dávala video? Jak spívali? A Super. tam je muziku, že? A čo ešte? Ešte spievať, alebo čo? Peťko, že ty chceš spúšťať? Nás mladili. Začnem si, ja spúšťeš? Von si tiež. Jasno je samozrejmá vec. Oslavenie číslo 2. Normálne si aj nebudím na páličku, nebolo. To je brne. Však sme sa smiali, lebo Maroš hovorí, však potom však možno, že by som sa ja ozval niekedy, že nemôžeš mať deti. Ja
Ahoj, no, že patá mamka môže byť. Peťko, ty vás nechcel. Peťko. No, Peťko. No, ty ho nosí. Ešte sú svičky veľké. Ešte raz. Leží na... Počkaj, Peťko, ty chod tak, jak sú Ešte dievčence, raz. ty to zažni ešte raz a Peťko musí zostať, keď chce byť na fotke. Ešte zaspievajte. Ale aj Peťko bude spievať. Buď v strede medzi nimi, Peťko. Ozaj, do stredu nie Do ide. stredu medzi dievčence a tak sa to spraví. Ináč oni sú na to na automatika, že ty zapneš sviečku a oni... To Linda. Dobre. Krovka. Peťko, medzi nie. Musíte Peťka medzi vás. Pozor, nech sa nepopália. A budete spolu spievať. Sarinka, nie, Sari. Medzi. Tak. Tak. A spievajte všetci, aj Peťko. Peťo, fúkaj. Peťo, naklon sa tomu. No, pomaly teď. Mami, jasne. Toto je dobré. To, čo blinka, si nevšímajte, to je pre mňa informácia. Asi vám to vypnem, lebo Ešte vás chceš to... raz? Chceš? Dobre, tak ešte Peťka, aký znekutený, no. Peťko, už nemusíš. To som kvôli tebe ja zažínala, tak nemusíš. Tak posledný krát, dobre? Už potom neplačte už potom. Toto je posledný krát. Dať to na internet. No, happy birthday. No, ešte. No, posledný krát. Tam ešte ho vyberať aspoň. Prosím. What I make? Yeah, Oh. I did make birthday cake, yeah. Yeah, I did, yeah. Ona to robila, jasné, že ona robí. Jasné. Moja matka je taká šikovná, presne. Ona to zapájala, že? No a už posledné, ideme to rozkrájať, ideme to papať. No dobre, daj lyžičky. Dáme taneriky, lyžičky. No. No, to je dá. Maminka ti upeče, keď bežme. Poď sem, Jari. Už som vypol to blikanie tých horných info. Keď spravím to No choďte, ono pomôcť, prosím vás. Vyber. Lúčky. Perfektne. Toto dobre. Konečne. Nie jak minulý rok, že podľa drevalica. Toto je veľmi pekné. Veľké akorát 3, akorát bude dnes. Aj toto je akorát 2. Nie, ja druhú ručičku. A ja mám zase auto. Nie? No a teraz babka ide na to škrájať. Ja neviem, ako je Olga. Ale ani ja. Daj tanier. No. Daj. Ďakujem. Je pedovo. Za dnes budeš nosiť, daj si pristil toto dole a daj ole. Ole. Páči sa. Ďakujem. Peča. Peča. Daj babke. Prosím ťa. Pozor aj na tanier. To je tu máme. Ďakujem. Dám ti za to businku, chceš? To ide si dám. A ne? Daj.
Jakeovi. Peťuško, poď sem. Dám si to, daj ďakujem. Budeš tam na stôl, lebo tu to postavíš. Sa páči. To vy. No. Ešte nevidno. Ninke. No. Ninke, kde je Ninka? Drž, pozeraj, tady. Tuto. Ja, môj latte. Tak, páči. Páči. Jedna sa ju hodí, Dolu by veľa. Ja, verím. Deti. Tam nemajú. A ty chceš otáčať? Iva. Ty nelúbiš, čo? Ty nelúbiš, že? Neľúbim. Dobre, žena. Iva. Ja, ty ľúbiš pilu? Ja mám lyžičku. Čo? Dám ti len fús? Čo, z čokolády? Nie sú tam lyžičky v tom. Ale... Keď ti na to Nechceme. Peťuško, ty si na trestno. Nie, ty, Ive. Babka, ty už máš? Áno. Ešte vydajem. Ešte áno, ty vyberte s maminkou papať. Máš dobré správy. Daj Jurovi Vladovika. A ty Janke. No a hlava ostala pre maminku. Celá. No. Natálka nemá. Janke. Iva netrocha. Ivo má. To si dajem do toho trošku. Počkaj. No, lepšie jak tvoja. Oni to už jedli, túto penovku? No je. Keby to mám ísť, dobrá. Dám ti ja. Ja by skôr búku. Keď z čoho sa čo robí. No. To bolo našťastie povedané. Viete, aj kristály tu dali na to rúžové, vidíte? Áno. Ty nestieš. Na to rúžové také kristály. To som si pre teba skoro kúpila. Mohla som vám len krémovú nejakú kúpiť. Nie, musela byť to penová. Nemám púd. Prečo nemáš spún? Toto Ja ti nechaj, dávam. nechaj telefónne číslo. Aj vizitku dala. Nechaj doma. Takže pozrieme si jej východ, že tam má torty. Vyfotené. Menuje. Len dvoje to je. No nemá si púd. Nemá odber. Nechal si to odpovedať, nemôžem ešte jesť. No, môžeš. Áno, už môžem. No, Dáme. No, môžeš. že tam máš. Stará dôvod. Vyšlo slnko. Takže jeme penovú tortu. Doteraz bola tma, jak sa fúkali sviečky. Aha, nechajte to tam, prosím vás. Čo nie je? Áno, nechaj tam, mami. No, to je malinké. Linda. Tam je čokoláda, to ešte je. A také koláčok, také rozsady. Nezabudni mi teda také. To mala skúsiť ešte raz toho. Však treba to dávať každý deň. Líde, máš. Keď už nechcete, tak povedzte nám, že nechcem už. Chcem. Chceš? Ja som sa, že už nechceš.
že ona tie bočky okremovala poľová. Zase to vyberala, keby to nebola. Každý ľubíš teraz? Ja ľúbim. A ty ľúbiš? A ty ľúbiš. Prečo za mňa? Tuto poďte vedľa. Lebo som nemohla to. Ja by mi to dali na stôl, tak by som jedla. Prosím. Čo už nie? Čo nie je studený? Už nie je studený tort? Taký tu chodí, veľký, no, ale ja maslo. Okolo masla to išlo. Hovorí.